Sociálne siete na internete sa stále viac kriminalizujú. Asi najznámejšia z nich, Facebook, zaznamenala v posledných týždňoch obrovský náraz ľudí, ktorí sa pridali ku skupine s protirómskou tematikou. Niektoré vyzývajú na nenávisť voči Rómom. Len za 5 dní existencie istej internetovej skupiny, ktorá je zameraná proti Rómom, sa k nej na Facebooku prihlásilo viac ako 7 000 ľudí. Viac ako 3 000 ľudí sympatizuje napríklad na Facebooku so skupinou s názvom Neznášam cigánov. Ono je to od exhibicionizmu až po nejakú snahu sa spolšťovať. V podstate jedno je zrejme, že do týchto skupín vstupujú ľudia, ktorí majú svoj nejaký osobný problém. Zo skupenia ľudí žiadne výhody cigánom už na webe neexistuje. Túto protirómskú skupinu, ktorá dosiahla rekordný počet až takmer 70 000 fanúšikov, zrušil samotný prevádzkovateľ siete. Aj my s týmto máme problém, protizákonné príspevky sa snažíme vymazávať, ale ľudia sú vynaliezaví a svoje názory píšu potom pod iné články. Odborník na informačné technológie tvrdí, že prevádzkovateľ veľa možností, ako zabrániť podobným fórám, nemá. Najefektívnejšia cesta momentálne je len zdĺhavé a ručné mazanie. V susednom Česku sa už dokonca touto vecou zaoberá prokuratúra, hoci členovia podobných skupín o tom možno ani netušia. Ak im dokážu vinu, hrozí im až 2-ročné väzenie. Ivan Rudolf, televízia Markíza. Dobrý večer, Londýne. Především se omlouvám, že tak... To je pohotovostní kanál. Proč? Ač lze během konverzace argumentovat obuškem, slovům to na síle nijak neubere. Slova zprostředkují smysl a pro ty, kdo jim popřejí sluchu, zhmotní pravdu. A pravdou je, že v téhle zemi něco proklatě zavání, vidíte? Byl to váš návrh, pane. Chtěl jste televizi pro každou domácnost v Londýně. Krutost a bezpráví, intolerance a útlak. A tam, kde bylo právo protestovat a myslet a mluvit podle svého, tam dnes máte cenzory a bezpečnostní systémy, které kážou konformismus a požadují poslušnost. Chce to kamery. Jak tomu došlo? Kdo nese vinu? Někteří tu mají větší odpovědnost než ostatní a ti budou nuceni vysvětlovat. Nicméně s pravdou ven, pokud hledáte viníky, stačí se podívat do zrcadla.